Ahojte, takže chcela by som vám predstaviť Mirku, členku môjho tímu, ktorá okrem toho, že pracuje v klasickom zamestnaní, sa rozhodla pre budovanie tohto obchodu. A prečo, Miri? Prvýkrát som sa stretla s tebou ako s mojou sponzorkou na kúpalisku na Strehovej, kedy som ťa zbadala so žltou bandaskou. Tak tá bandaska sa mi celkom páčila, no a tak sme sa dali do reči a ty si mi vlastne povedala, že o čom Forever je, že jednak rieši zdravotné problémy, ale ďalšia taká stránka tohto Foreveru je aj zlepšenie si finančnej situácie. Takže ja som vlastne začala prvýkrát riešiť zdravotné problémy svojich detí nástupom malej do materskej škôlky. No a postupne, keď som sa dozvedela aj o tých možnostiach finančne si prilepšiť, tak som sa pustila aj do toho. A vlastne naďalej ešte pracujem v klasickom zamestnaní, ale popri tom som začala pracovať aj aktívne vo Foreveri. Dobre, čo ti dal doteraz Forever? Okrem poriešenia si zdravotných problémov celej rodiny, aj osobnostný rozvoj, by som povedala hlavne osobnostný rozvoj, no a do budúcna aj zlepšenie tej finančnej situácie, čiže také cestovanie. Čiže by si rada cestovala? No určite, to je môjim snom. A máš nejaké vyššie ambície, na ktoré sa nedá cestovať zo zamestnaneckého platu? Tak vždy som túžila bývať v meste. Keďže sa mi to zatiaľ nepodarilo, tak takým môjim veľkým snom a cieľom je dom v meste. Aha, super, dobre. Ono v podstate, takže na to, aby si splnila všetky tieto svoje sny, tak aké máš priority a čo si určila za svoj cieľ? Za svoj cieľ v rámci toho marketingového plánu by som sa chcela posunúť čím vyššie. Momentálne je takým môjim cieľom sa dostať na pozíciu manažéra. Super. Takže to už je stabilný príjem, kde človek môže si začať plniť sny a ja vždy hovorím, že to je bod v marketingovom pláne, kde sa otvárajú dvierka na úplne iné veci, čo možno človek si v klasickom zamestnaní nevie predstaviť. Takže ja ti ďakujem, Miri, a prajem veľa úspechov. Ďakujem.